Je útorok 30. jún, vitajte pri správach v slovenskom jazyku. Podľa zaktualizovaných údajov v Srbsku bolo za posledný deň testovaných 8377 občanov, z čoho 276 vzoriek bolo pozitívnych. Za posledných 24 hodín v Srbsku zomreli traja pacienti, ktorí mali koronu. V klinickom stredisku Vojvodiny sa nachádza momentálne 83 pacientov s touto diagnózou a 6 sú napojení na respirátory. Dnes ráno v Novom Sade otvorili aj novú COVID nemocnicu na ortopedickej klinike. Kým v Belehrade je od dnes povinné nosenie ochranných rúšok v hromadnej doprave a v uzavretých priestoroch, vo Vojvodine sa rúška musia nosiť len v hromadnej doprave, no klinické stredisko odporúča, aby občania nosili rúška aj v zatvorenom priestore. Netreba zabúdať na pravidelnú hygienu rúk a dodržiavanie medziosobnej vzdialenosti aspoň 1 meter. Premiérka Anna Brnabičová a minister zdravotníctva Zlatibor Lončar dnes navštívili mestskú nemocnicu na juhu Srbska v Novom Pazare, kde ich privítal minister obchodu Rasim Ljajić. Premiérka a ministri sa stretli aj s riaditeľom nemocnice Mechom Mahmutovičom a potom sa prihovorili občanom, ktorí boli zrejme nespokojní a svoju nespokojnosť aj nahlas vyjadrili. Brnabičová sa okrem iného zmienila aj o dezinformáciách, podľa ktorých v tomto meste pracovníci v nemocnici nemajú dostatok liekov a potrebné vybavenie. Informácie o tom, že prístroje slúžiace na umelé dýchanie, ktoré priniesol prezident, nefungujú, ohodnotila ako falošné. Minister zdravotníctva Zlatibor Lončar dodal, že nemocnica je dobre zásobená, že má dostatok zdravotných pracovníkov, ktorí sa dokážu vysporiadať s rastom počtu nakazených pacientov. Zástupkyňa riaditeľa Inštitútu verejného zdravia Batut Daria Kisičová-Tepavčevičová pre RTS povedala, že v Novom Pazare, kde je momentálne štatisticky na počet obyvateľov najviac novonakazených, je situácia zatiaľ pod kontrolou. Verejný podnik Cesty Srbska oznamuje, že sa práce na oprave poškodeného nadjazdu predlžujú do 1. augusta. Ide o nadjazd na časti štátnej cesty 1. A radu číslo 1 medzi Novou Pazovou a Novými Bánovcami smerom k Belehradu. V pracovnej zóne, ktorá je dlhá 800 metrov, je zatvorená diaľnica smerom k Belehradu a autá sú presmerované do protismeru na časť diaľnice, ktorá vedie k Novému Sadu, kde sa teraz doprava odvíja obojsmerne. Zo smeru od Belehradu hradu k Novému Sadu je zatvorený výjazd na Novú Pazovu a alternatívami sú výjazdy na Nové Bánovce alebo Starú Pazovu. Práce sú riadne označené dopravnými značkami a svetelnou signalizáciou. Pripomíname, že nadjazd bol poškodený potom, ako do neho narazil popod prechádzajúci kamión, ktorý na prívese viezol bager. Včera večer okolo 9. hodine sa v niektorých častiach nášho okresu zdvihol vietor a krátko sa rozpršalo. Na Petrovičovom Salaši spadli 2 litre zrážok, v Novom Pazari 2,5, vo Vojke od 2 do 7 litrov, na Busiach 9 litrov. Vietor nepoškodil obilie a dnes sa pokračovalo v žatve. Prvé zlaté klasy už sú zožaté. Marko Kuľhavý ukončil žatvu jačmeňa, ktorý pestuje na menších plochách, a to pre seba, čiže pre chov dobytka vo vlastnej domácnosti. Nebyť minulotýžňových dažďov, so zberom úrody by sa začalo skôr. Mal som strach, lebo poľahol dosť. Vietor tu dúcha a trošku bolo poľahnuté, ale myslím, že bude dobre, budem spokojný. Na pozemkoch spoločnosti Delta Agrar žatva jačmeňa je ukončená na rozlohe 167 hektárov. Výnosy sú okolo 7,5 tón na hektár, zrno má optimálnu vlhkosť okolo 13%, no podľa odhadov agronómov dažde, ktoré boli časté počas doby zrenia, zapríčinili nižšie percento vlahy. So žatvou pšenice sa v tomto podniku začne o niekoľko dní, kým na individuálnom úseku sa s kosením včasných odrodov pšenice už začalo a zisk je priemerný, okolo 7,5 až 8 tón na hektár, ale kvalita je uspokojujúca. Tohto roku môžeme byť zadovoľní s kvalitou pšenice. 78 do 80 má hektolitr. To je veľmi dobrý kvalite tohto roku. V lani sme mali problém s pšenicou. Dažde počeli dosť pozdia, vypírali hektolitr počasie, takže bol veľmi loši hektolitr v lani. Tohto roku je dobrý, máme kvalitné žita. Do kombajnu si sadol aj 10-ročný Marek Bako, ktorému sa v poli páči. Prečo si prišiel? Zatože budem vyzerať, ako sa tlačí. Čo je to také pekné, lákavé?
keď sa okrúca turbína. Ebakovci si jednu časť pšenice nechajú doma, kým druhú predajú, ale cena tej bude známa až po ukončení žatvy. Výkupná cena jačmeňa je 14,5 dinárov. Akcia organizovaného zberu prázdnych obalových materiálov od pesticídov sa bude konať vo štvrtok 2. júla. Prázdne obaly môžu doniesť všetci poľnohospodári zo Staropazovskej obce, a to ráno od 8. hodine k pristaveným kamiónom na priestranstve pri Volane v Starej Pazove pri ceste smerom k Indii. Po minulé roky sa táto akcia organizovala na viacerých miestach v okrese, no tohto roku bude zber odpadu len na jednom mieste. Pred odovzdaním je potrebné prázdne fľaše dobre aspoň 3-krát vypláchnuť vodou. Triedením a správnou likvidáciou odpadu sa prispieva k čistejšiemu životnému prostrediu. Akciu už 5. rok organizuje SEKPA, Združenie zahraničných výrobcov prostriedkov na ochranu rastlín v Srbsku, v spolupráci s operatérom likvidácie odpadu SEKOPAK a poľnohospodárska odborná služba Sriemska Mitrovica s podporou obce Stará Pazova. Pazovské bazény sa otvárajú zajtra 1. júla. Otváracie hodiny budú od 10. do 19. a ceny vstupeniek sú rovnaké ako vlani. Vstup pre dospelých stojí 300 dinárov a po 15. hodine 200 dinárov. Deti do 7 rokov zdarma, od 7 do 18 rokov je vstup za 150 dinárov a po 15. hodine budú platiť 100 dinárov. V ponuke je aj sezóna vstupenka na celé leto, dospelí za ňu zaplatia 5000 a mládež od 7 do 18 rokov 2000. Dinárov. Ako vyhlásil verejnokomunálny podnik Vodovoda kanalizácie, ktorý má na starosti prevádzku bazénov, kvôli koronavírusu budú platiť prísnejšie opatrenia. Na bazénoch budú k dispozícii dezinfekčné prostriedky, púšťa dovnútra sa bude len ohraničený počet návštevníkov a lehátka a slnečníky budú musieť byť rozostavené v predpísaných vzdialenostiach. Zajtra bude slnečno a teplo, takmer celý deň jasno, až k večeru sa začnú zbierať oblaky a meteorológovia predpovedajú v noci na štvrtok dážď, hodnoty na teplomery od 17 do 30 stupňov a čo sa týka vetra, bude mať miernu intenzitu a zafúka priamo z východu. Ešte meninové gratulácie dnes oslavujú traja Vlastimír, Melánia a Melita a zajtra v prvý júlový deň budú oslavovať Ľubor a Liliana. Blahoželáme a všetkým vám príjemný zvyšok dňa.